Už točím. Čaute, Lenka Borila, toto je kvalifikácia na Red Crew Challenge 2020. Dobre? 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 Počkaj. Počkaj, počkaj. Čas. 10. Môžeš 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Môžeš. Sad kill. Dole. Dole. Dobre, ty stále tam povedz, koľko je naozaj. Áno. Idem. 55. 55. Kilo. Dobre, po slovensky. Nebolo to. Daj, nebolo. No, tak to nemusím. Máš 40 sekúnd za sebou. To je vynikajúce. Dobrý. Krásne. Úspešne. Silná. Easy. Na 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 60 kg na činke. Nohami len poriadne vyskoč s ňou. Nič ešte. Nie, nie, dobre ide. Len vyskoč s ňou poriadne a potom poď. Poď. Načinku 62,5 kg. Naložte, prosím. Naložte, prosím. Čas? 2,40 za tebou, takže 2,20 ešte. Ešte máš šas. Poď. Silná. Drž. Úspešne. Dobre. 62. Úspešne. Čo? Chceš pečiť? Môžeš ju zhodiť na zem, babi ti ju zdvihne. Keď nechceš spúšťať na ramena. Hej, lebo to mi je už ťažké. Daj pečky. Fakt? Hej. Vyskúšaj. Koľko 3.30 za tebou, takže minútka 30. Dám 65, tak... Tak ako doby. Budem šťastná. Čo mám? Môžem zdvihnúť. Daj si len tie kusúče malé ešte trošku pred. A... No majú zhody, že pomôžeme ti. Isto už hodím tak, kde, takže... Minútka. Pekne, poď ňu spadnúť, poriadne. Poď. Poď silná. Je to 35 sekúnd. Hej, dáš, ty chcel vidieť.
30. Mám si zložiť? To už. Ešte raz? 20 sekúnd. Chodí ešte raz, poď. Dáš. Chválení. Poď. Jaká zlata. Dobre, naložím tam, čo tam bolo. Takže 62. 62,5. Takže počkej, 15 činka, dobre. 1,25, dobre. Čiže 2,5, 5, 5, 10 a všetko. Tešilo ma. Pekne, Leni. Publikum. To už také ťažké bolo.